sme v Žiline. Pred kamerou mám Andreja Muzolániho. Pre tých, ktorí nevedia, Andrej organizuje v tomto roku majstrovstvá Slovenska v kulturistike mužov. My sme už o majstrovstvách hovorili niekoľkokrát, ale teraz máme pre našich návštevníkov a pre priaznicov bodybuildingu na Slovensku bombu, takže poďme ju prezradiť. Momentálne, alebo teda pred niekoľkými dňami začali jednania s aktuálnym a uradujúcim mistrom Olympia Phil Heathom. Takže uvidíme, ako to celé dopadne, ale je naklonený tomu. Zvážili sme tie jeho požiadavky, trošku sa nám podarilo ho skorigovať, čo sa týka tej ceny. Samozrejme nie veľa, ale akceptoval teda tú ponuku. My sme ju tiež akceptovali a sme ochotní ísť do toho. Takže pre všetkých fanúšikov odkaz je taký, že pracujeme všetci na tom, aby sa nám podarilo do Žiliny na Mozolani Classic 3 dostať uradujúceho mistra Olympia Phil Heatha. To znamená, že na tých majstrovstvách Slovenska, kvôli tomu, že majstrovstvá Slovenska sú súčasťou Mozolani Classic 3, by mal exibične vystúpiť Martinez a Phil Heath, tak? Presne tak. Martinez aj prostredníctvom Izglabu, aj prostredníctvom teda Paťa Kamačaja, ktorému touto cestou samozrejme ďakujeme. Zabezpečil Viktora Martineza, ktorý už je 100% potvrdený. Pokiaľ sa nič teda nestane, ja verím, že teda sa nestane a Viktor príde. Viktor strávi v Žiline niekoľko dní, počas ktorých bude mať pripravený program. Jednak to bude seminár v Mozolani, Trainings Fitness klube a autogramiáda, kde fanúškovia bezplatne sa s ním budú môcť vyfotografovať, budú môcť teda požiadať ho o autogram. Na druhý deň v sobotu, pravdepodobne 27. vo večerných hodinách, bude mať exibičné vystúpenie a v nedeľu bude odovzdávať ceny na detskom fitnesse. My sme Heatha spomenuli už na oceňovaní tých najúspešnejších športovcov sa ako FST v Bratislave. Ja som o tom vedel kvôli tomu, že mňa na to upozornila Michála Kováčová od nás Izlab z týmu. A vlastne ja som sa s ňou stretol včera a vravela mi, že to, čo si hovoril ty, že ten Heath opakovane sa pýtal, že či dostane to pozvanie na to Slovensko. Je vidno, že ten posledný pobyt na Slovensku, ktorý bol myslím, že v roku 2010, asi myslím, že 2010, kedy sa Michála mu venovala, robila mu tlmočničku, tak sa mu veľmi páčil. On veľmi reaguje pozitívne nielen na ňu, ale v podstate aj na nás. Takže ja verím, že rovnaký plán, aký je v prípade Martineza, bude aj v prípade Heatha. My, aj celý môj organizačný tím, alebo náš organizačný tím, robí všetko preto, aby sa nám podarilo vyhovieť mu, zabezpečiť tie prostriedky, ktoré on teda potrebuje. Samozrejme, aj touto formou môžem osloviť nejakých potenciálnych partnerov, ktorí by sa chceli spolupodieľať na veľkom projekte Mozolani Classic 3, v rámci ktorého teda bude okrem majstrovstiev Slovenska mužov, klasických kulturistov, aj pohárová súťaž fitness, bikini fitness a body fitness a takisto majstrovstvá Slovenska fitness detí. Chcem teda touto formou takisto vyzvať všetkých, ktorí by mali záujem sa spolupodieľať finančne alebo nejako materiálne, aby nás sa nebali nejakým spôsobom osloviť. Máme pre nich zaujímavé podmienky, aj čo sa týka reklamy. Súťaž, alebo ten Mozolani Classic 3 sa uskutoční v sobotu a v nedeľu. Ako to bude s exhibíciami? Exhibície budú naraz v sobotu, alebo jedna bude v sobotu, jedna v nedeľu, alebo obe v nedeľu? Ten hlavný program bude ešte taká novinka, o ktorej sme teda neinformovali všetkých potenciálnych aj pretekárov, aj divákov, je tá, že v sobotu budú dve časti súťaže. V sobotu do obeda bude semifinále, kedy bude teda eliminácia a určí sa poradie prvej šestky, ktorá bude potom v tom hlavnom programe vystupovať vo finále večer. Večer v sobotu 27. pravdepodobne o 16.30 bude celý ten gala večer a finále majstrovstva Slovenska mužov, kde teda exibične vystúpia aj spomínaní dva pretekári. Čo nás čaká v nedeľu? V nedeľu bude súťaž majstrovstva Slovenska fitness detí a plus pohárová súťaž fitness a body fitness. Ešte aby som pripomenul, bikini fitness bude takisto na programe v sobotu, v doobednejšej a večernej časti. Súťaž zrejme sa uskutoční tam, kde sa uskutočnil Mozolani Classic 2, to znamená v tej športovej hale, myslím, že to je na začiatku Žiliny. V
Všetky tieto komplexné informácie, aby ľudia v tom mali prehľad, lebo teraz to znie možno komplikované, vzhľadom na to, že v daný čas, alebo teda počas tých dvoch dní sa uskutočnia tri rôzne podujatia, tak všetky tie propozície aj s mapkou, ako majú ľudia parkovať, pretože predpokladáme, že tam bude strašne veľa divákov a fanúšikov. Všetky tieto materiály sa spracovávajú a zhruba teda začiatkom februára budú k dispozícii na webe u vás, aby tu ľudia si v predpredaji mohli zabezpečiť lístky, zabezpečiť si parkovné miesta a tak ďalej. Všetky tieto veci budú k dispozícii. Andrej, ty si organizátor, ale viem, že aj pripravuješ niektorých súťažiacich na súťaž. Niektorých. Je to tak smiešne, kvôli tomu, že pripravil si na majstrovstvá sveta Nora Zajaca, ktorý získal zlato. Koho aktuálne pripravuješ v roku 2013? No, aktuálne pripravujem, všetci to už vedia, lebo robíme takú reportáž aj o tej príprave Barbory Sečkarovej Bunčakovej. Ani moc som už nechcel ísť do nejakých takýchto extrémnych spoluprác, pretože to vyžaduje veľa času. A ty, Igor, vieš, že tých aktivít mám skutočne veľa, všetko sa to nabaluje. Ten čas si krátim, teda nemám ho a robím to na úkor teda rodiny, na úkor biznisu iného, ale s Barborou som sa dohodol, pretože v nej vidím práve ten potenciál v tom, že by teda mohla byť mimoriadne úspešná na tých medzinárodných súťažiach, pretože v minulosti už zaznamenala viacero teda skvelých výsledkov a chcem, aby Barbora Sečkarová Bunčaková túto sezónu vyzerala fakt tip-top. My ju prezentujeme u nás na webe. Ona vlastne niekoľkokrát prehlásila, že chcela by konečne nastúpiť v životnej forme a mať formu takú, za ktorú sa nebude hanbiť a nastúpiť proti superkám, ktoré budú takisto silné kvôli tomu, že ak si dobre spomínam, ona spomínala tam, myslím, že to striebro z majstrovstiev sveta, kde síce bola druhá, ale tá konkurencia podľa nej nebola adekvátna. Koho okrem Barbory, koho okrem dievčat pripravuješ na súťaž? Tak není, sú tam nejaké výrazné postavy, sú to pretekári, ktorí súťažia na tej republikovej úrovni, pohybujú sa tam okolo toho finálového 6. miesta. Sú tam nejakí juniori, ako tých pretekárov je veľa a hlavne Anka, moja manželka, teda sa venuje tým detičkám. Táta má, myslím, že tohto roku, okrem toho teda, že je reprezentačnou trenérkou detského fitness a pôsobí tam aj ako rozhodkyňa, pripravuje, myslím, že 12 alebo 13 tých fitness detičiek a práve ona hlavne teda záleží, dala si záležať na tom, aby tie majstrovstvá Slovenska deti boli na úrovni a mali tie deti aj adekvátne ceny. Takže ona tam pripravuje 13 detí, ja tam mám asi 5 pretekárov, z ktorých teda tak nadštandardne sa venujem práve Baši Bunčakovej Sečkarovej. Čo sa týka Nora Zajaca, ako to vyzerá s ním, aké máte plány? Ten cieľ sa podarilo splniť nad očakávanie, teda počítali sme, alebo chceli sme, aby sa prezentoval v tej životnej forme, v kutiku duše sme verili, teda že to vyjde, ono to vyšlo na 100%. Noro určite minimálne rok si dáva súťažnú pauzu, pretože ten prechod medzi mužov musí byť taký plynulý a chceme, aby sa mu podarilo zapracovať na tých nedostatkoch, ktoré teda s tým prechodom do tej vyššej vekovej kategórie už treba odstrániť a predpokladaný taký návrat jeho bude v roku, alebo teda v sezóne 2014, kedy by sme sa chceli pripravovať na majstrovstvá Slovenska mužov. Či to skutočne bude tak, ešte v tejto chvíli neviem zodpovedne povedať, lebo chceme tak, ako sme deklarovali, že na tých juniorov musí byť v špičkovej forme, tak takisto budeme chcieť, aby v tej mužskej kategórii sa zaradil a bol tam rovnocenným superom, tým pretekárom, ktorí teda patria do tej európskej špičky. Uvidíme, ako to všetko dopadne. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Chcel som povedať, že budeme rozprávať aj na budúce. Určite sa budeme stretávať. Aktuálne budeme čakať na tie propozície, aby sme ich vedeli zverejniť k nám na stránku. No a v prípade, že dôjde k nejakému podpisu zmluvy k dohode s Hitom, veľmi radi to budeme v podstate nejakým spôsobom tlmočiť u nás na webe. A ak bude nutné odovzdať nejakú zálohu, my ideme na Arnold Classic, takže môžeme zabiť dve muchy jednou ranou. Aj Martinezovi môžeme odovzdať zálohu a samozrejme aj Hitovi. Tak ja som strašne rád, že sme našli takúto spoločnú reč a tieto projekty riešime formou partnerstva, pretože
Izlab patrí medzi takých hlavných mediálnych partnerov, čo sa týka týchto projektov aj iných. A táto spolupráca dobre funguje a s tebou, Igor, vždy je dobrá komunikácia, takže ja pevne verím, že aj tieto majstrovstvá Slovenska, teda Mozolani Classic 3, dopadne podľa tých našich očakávaní a budeme všetci spokojní. Andrej, ja nepochybujem. Fakt posledná otázka. Zorganizuješ tretí ročník Mozolani Classic, vlastne čo sa týka organizácie amatérskych súťaží na Slovensku. Budeš mať maximum. Dotiahol si tu, alebo dotiahneš tú špičku spoza oceána, myslím tú profesionálnu špičku. Nemáš takú skrytú ambíciu zorganizovať aj povedzme nejakú profi súťaž? Lebo aj v tom by sme vedeli pomôcť. Predbiehaš udalosti, predbiehaš časy, predbiehaš termíny, Igor, ale nebudeme sa vyjadrovať k tomu, lebo to už by bolo moc toho teraz na tento rozhovor, ale ty vieš, že máme ambície možno aj väčšie ako robiť súťaž na tejto amatérskej úrovni. Ale my dvaja určite sadneme k tomu a niečo vymyslíme, aby tí ľudia aj na Slovensku mali tú kvalitu a tú top špičku, dá sa povedať, rovno pred dverami.